Poďme najprv penaltou, nech samozrejme nie je to chronologicky a ja potom ostaneme pri Brobym. Poďme na penaltu, podľa teba správne alebo nesprávne rozhodnutie? Takže situácia, keď bol Randall Colo medzi dvomi hráčmi domácich, bol tam Alderete, ktorý ho atakoval aj rukou a potom do veľmi riskantného sklzu išiel Liu Nyen. Bolo to tak v rohu peťky, v podstate lopta už mu išla mimo a nečudujem sa s ohľadom na to, ako vyzeral ten zákrok, že to odpískal hlavný na hracej ploche Robert Jones. Súhlasím. Takto, lebo tá šmíkačka to vyzerala tak, že mu zobral nohy. Na druhej strane myslím si, že v tomto prípade skvelá intervencia VARu, pretože pri tej šmíkačke on v podstate Liu Nyen súpera nezasiahol. Paradoxne to vyzeralo z toho pohľadu spoza brány, spoza čiary, pretože v podstate Randall Kolo Muani ešte sám trafil nohu Aldereteho, toho druhého hráča, a pred tou šmíkačkou on už v podstate letel. On už púšťal nohy, tie nohy púšťal pred tým kontaktom, ktorý on hľadal. Takže tu by som pochválil VAR. V podstate jediný problém, ktorý by tam mohol byť, a to som čakal, či posúdia ako zrejmú a evidentnú chybu, a to je to, že my nepoznáme tú komunikáciu, či to išlo za tú šmíkačku O'Niena alebo za súboj s Alderetem, lebo ten tam mal ruku. Ja som za to, že na tú nohu tak stúpil, vlastne on jemu, hej, akéby. Ja som, že tam bol ten hlavný bod, prečo toho ten VAR išiel. A priznám sa, že ja by som si typol, že toho VAR nepôjde. Hej, že keby som to v tom danom okamihu videl, hej, tak samozrejme, že čakáš na nejaký ten, tak ja by som si povedal, že to nepôjde VAR, že to nevyhodnotí ako zjavnú chybu a za to, jak si povedal ty, chválim, že do toho išiel a že tak vyhodnotili. Takže ja takisto som nečakal, lebo tam si musel rozkľúčovať v podstate tri situácie. Tá šmíkačka, pričom O'Nien ho trafil loptu, ten súboj nohami medzi Alderetem a Kolo Muanim, kde teda faul to podľa mňa nebol, a plus ten súboj rukami. Ak hlavný povedal, že súboj rukami zaňho v poriadku, ale že tam bol iný incident, pre ktorý odpískal a nariadil pokutový kop, tak potom to je zrejmá a evidentná chyba. Takže v takomto prípade ako klobúk dolu pred VARom. Súhlasím. No a teda potom poďme na Brobio, ktorý asi určite bol man of the match. No, ako by som to povedal, bolo toho trochu veľa od jedného hráča. Dosť veľa. Akože keby sme išli možno po tých vyslovených veciach, hej, že teraz vymyslím si, že bol faul na žltú kartu to, že Romero blokoval pred Kinským a on do toho trochu sotil. Neviem.